prezidentka. Ja som nikdy nenazýval pani prezidentku americkou agentkou. Pani prezidentka je americká agentka a môže ma zažalovať, koľko chce. Evidentne. Klamete? Takéto jednoduché veci. To som to povedal iba raz v roku 2022 pri ochrane Luboša Blahu. Preto americká agentka je úplne normálny výraz, na ktorý sa ona nemôže nevať. No, to sa fakt teším na súdny spor, kedy ona ma zažaluje na súde a bude vysvetľovať, že nie americká agentka. To by naozaj stalo potom za to. Ježiš, tak som to povedal dvakrát. Ale obsahovo, možno aj viackrát, tak stokrát som to povedal. Čapice hore, Slovensko dole.